Prezentácia inovácií, aby zaujala investorov, musí mať príbeh, ktorý zaujme. V rozprávaní o svojom vynáleze sa autory start-upov snažia odlíšiť od konkurencie. Včera sme vám predstavili 12 projektov z krajín V4, ktoré sa snažia preraziť v americkom Silicon Valley. Ako vyzerá ich prezentácia, nakrútila Alena Taranová. Medzi 12 startupistami sú len dve dievčatá. Katarína Klinková prináša do Silicon Valley aplikáciu Stafino, ktorá testuje spokojnosť zákazníkov a na Slovensku ju používa viac než 20 tisíc ľudí. Toto je ale len začiatok. Chceme preraziť do celého sveta. Investorov zaujímalo, či majú doma na Slovensku nejakú konkurenciu a čo je také vynimočné, že zákazník má dôvod nájsť si čas a dať majiteľovi firmy spätnú väzbu.